Moje meno je Grof Šomloni. Prihováram sa vám ľubozvučnou slovenčinou, ktorú v seriáli nebudete počuť odo mňa, pretože keby som sa vám prihováral tou rečou, je to ťažko rozoznateľné. Ale môžem mať aj taký trochu maďarský anzac, keďže hrám Grofa Šomloniho z juhu. Pozývam všetkých, aby pozerali a zachovali nám priaseň, aby boli milosrdní a aby sa aspoň trošku pobavili. Ak tak sa stane, misia bude splnená. My sa budeme tešiť a my robíme to pre vás, lebo vás chceme zabaviť trochu od tých každodenných starostí. To je celé vypnúť.